Aké boli tvoje prvé pocity zo školy, keď si na ňu nastúpil? Trošku zmetené, lebo nás tu bolo 5,5 a nevedel som, čo si o tom myslím. Takže nastúpil som sem až o pol roka neskôr, keď už to tu bolo zabehnuté. Nevedel som, že si mal o tom mysleť, lebo však to bola otvorená škola, ale bolo to super, keď som sa nastúpil. Tak to boli veľmi dobré pocity, lebo ľudia sú dobrí, kolektív, taká rodinná atmosféra. Tak príjemné, tak bolo to niečo nové, tak a hlavne umelecké. Tak som bol rád, že je taká škola, Nitre konečne. Bol som veľmi rád, lebo ja som vlastne mal aj základnú školu umeleckú a vlastne teraz aj strednú, takže proste bol som úplne rád, že v tom ako keby môžem pokračovať. Ešte som nevedel, že čo, ale vedel som, že to bude super, lebo som chcel vedieť kresliť a učiť sa grafiku. Akú úlohu v tvojom živote zohrali tie 4 roky na škole? Tak spoznal som celkom fajn ľudí, ktorí mi dali nejaké určité lekcie do života. A či už zlé alebo dobré, som sa z toho mohol poučiť, ale nebral by som to skôr ako nejakú, čo ma naučili učitelia, ale čo ťa naučí tá doba na tej škole a ten život okolo toho. Lebo tí učitelia ťa vlastne iba vedú a ty sa učíš sám a ty keď nechceš, tak sa nič nenaučíš. Zohrali veľkú úlohu, lebo som sa tu naučil rozmýšľať normálne, nejak úpak. Dospieval som tu a učiteľ vo veľa veciach pomohli otvorili oči, čiže on to zohral celkom dosť. Dalo mi to veľmi veľa, však človek keď ide 15 rokov na školu a vidí ako 19-ročný, tak za tie 4 roky sa to strašne veľa zmení, čiže aj tá škola ma tak usmernila v istých veciach. Zodpovednosť a takéto veci. Super, dalo mi to veľa skúseností, obrovský obnos skúseností, čo sa týka aj nejakého predaja, alebo jak mám čo vytvoriť, alebo jak mám kde postupovať, jak spraviť design manuál a podobné veci. Naučilo ma to do dejín, som sa trošku naučil. Čomu sa venuješ po maturite? Odišiel som do Prahy a vlastne som si freelancoval zákazky zo Slovenska tam. Že som ich tu robil a tam som si ich spracoval, že som vlastne pletil. Po maturite som išiel na vysokú školu, ktorú som potom prerušil a nastúpil som sem na pomaturitné a študujem tu. Momentálne som sa vlastne naspäť prihlásil aj na vysokú, čiže robím si dve školy. No, začala som chodiť na vysokú školu manažmentu a psychológii a venujem sa tam aj reklame. Otvoril som si tetovacie štúdio po škole a aktívne teraz tetujem vlastne. Čo som robil po maturite, takže bol som rok doma. Potom teraz vlastne už študujem na Vysokej škole výtvarných umení, odbor architektúra. No a po maturite to bolo také, že chcel som si oddychnúť, čiže 2 mesiace party a tak a potom začala nejaká tá prígada. Potom som sa presťahoval do Bratislavy, kde som vlastne začal pracovať ako grafik. Odsťahoval som sa z rodnej Nitry a presťahoval som sa do Bratislavy, kde pracujem. A pracujem v oblasti dizajnu a grafiky. Si spokojný so svojím výberom školy? Áno, jednoznačne. Ja som spokojná so svojím výberom, že som si vybrala práve túto školu. Samozrejme, so svojím výberom školy som veľmi spokojný. Jasné. Chcel som od začiatku tento smer, takže... Som rád, že si tam šiel, jasné. Inú by som si určite aj teraz, keby sa vám znova vrátil do tej školy, tak sa vrátim v podstate. Určite. Lebo podľa mňa všetky iné sú určite horšie ako táto. Hej, bola to asi moja najlepšia voľba za uplynulých 5 rokov. Okrem toho, že som začal Borovičku. Legit. Čo sa ti na škole páčilo najviac? Najviac sa mi páčilo, prístup učiteľov bol taký individuálny, na iných školách toto nebolo. Tak kolektív, učitelia, priestory. Asi ten prístup tých učiteľov, že proste brali nás tak trošku ináč. Takže vy ste umelci, vy ste proste není ste tí, ktorí sa riadia nejakými štandardmi alebo čo, čiže bolo aj to vyučovanie jednoducho tak úplne niečo iné. Čo som dokonca aj keď som sa rozprával so spolužiakmi, ktorí skončili so mnou základnú školu a teraz sme vlastne prišli na strednú, tak oni mali úplne taký ten systém, že museli
písať strašné veci, neviem čo možno, aby sme mali proste slobodu, ceruska v ruke a to sa mi naozaj tak páčilo. Páčilo sa mi najviac to, že sme mali piatky 3 hodiny, štvrtky sme 7 hodín kreslili a ten výsledok bol vidieť, akože bavilo nás to a boli sme skupina ľudí, ktorí trieda, ktorá akože to naplňala, že proste prvá hodina sme si dali nejaké srandy, čo budeme robiť a na tú 7 hodinu sme mali obrovské výsledky a vždycky každým rokom sa to nejak posúvalo a to nás bavilo. Asi ten prístup tých učiteľov a tých spolužiakov. A bolo to také nové, že boli sme tu prví, tak to bolo také iné začať. Že tu je autoškola. To sa mi na to najviac páčilo. Dobre, tak nevieš to vypniť. Máš pre našich súčasných alebo budúcich študentov nejakú radu do budúcna? Treba si robiť portfólio, lebo ja som to neurobil a mal som proste obrovské medzery v istých veciach. A to už som akože dajme tomu robil na niečom alebo tak, ale jednoducho, že tú látku si musia nastaviť vyššie tí študenti sami, než škola im to dá. Čiže proste portfólio, takéto komerčné hlavné veci, lebo ten svet je proste celý komerčný, to nie je o tom, že si kreslím alebo čo, takže to je asi jedno takto hlavné veci.